Po 2 týždňoch sa opäť ozývame, aby sme širokej diváckej verejnosti priblížili úspechy i pády popradských pirátov v poslednom období. Do schránky dostávame mnoho listov, v ktorých sa pýtate, kedy konečne vyjde ďalší diel, prečo nevychádzajú highlighty, prečo už nie sú videá z pirátskej šatne, prečo nie sú pravidelné rozhovory s hráčmi. A není to málo, Antone Pavloviči? Prečo nechodíme s kamerou na vonkajšie zápasy? No prečo? No lebo... Ale iné som chcel. V dnešnej epizóde si čo to povieme o poslednom zápase nášho Ačka a turnaji v Žiline, kde sa naši najmladší piráti pomerili s rovesníkmi. Pohodlne sa usaďte, hádžeme úvodné buly. Jesenná časť sa rezko chýlila ku svojmu koncu, zima už klopala na vráta, keď sa v Košiciach odohrávalo posledné tohtoročné kolo hokejbalovej extraligy mužov. Popradskí piráti vycestovali do metropoly východu, aby si zmerali sily s domácim HBC. Po 2 prehrách si chceli Popradčania napraviť chuť, čo sa im v plnom rozsahu podarilo. Výsledok 6-0 hovorí jasnou rečou, pozitív v zápase možno hľadať niekoľko. Spokojnosť so zápasom vyjadril aj hlavný tréner Martin Sminčák. Tak myslím, že zápas sme boli jedno z našich lepších a myslím, že to boli aj jeden z našich najlepších zápasov, čo sa týka jeseň až na prvú tretinu, v ktorej nám troška pokulovalo vychádzanie z obrany, ale ináč tento výkon bol dominantný proti Košice. Tréner Pirátov naznačil, že jeseň bola pre Poprad nad očakávania. Myslím, že to bolo nad naše očakávania, ale pred sezónou sme možno, že takéto umiestnenie nečakali, ale teraz po poslednom zápase myslím, že ešte vyššie tam mohli byť možno aj až na tom prvom mieste, ale hovorím, pred sezónou asi by sme to brali všetkými 10 takéto nastavenia. V rozhovore pochválil viacerých zverencov a vyzdvihol metódu postupného začleňovania mladých hráčov do seniorského tímu. Tak pozitívne určite Marek Drvar svojím vynikajúcim výkonom v bráne, prehľadom viac si usmerňovať obránu, čiže to bol nejaký základný kameň jesene. Vyzdvihnúť musíme aj mladých hráčov od Daniela Dvořáka, ktorý sa udomácnil v prvej obrane skúseného Kundu. Potom je tam Matúš Grieger a vlastne polovica kádra alebo 1/3 vždycky nastupuje na zápas hráčov do 23 rokov, čiže myslím, že to je pozitívne aj do budúcna. Najbližšie mesiace bude popradské hokejbalové ihrisko pokryté ľadom, prednosť dostanú korčuliari. Martin Sminčák očakáva, že významná časť zimnej prípravy bude tento rok aj s hokejkami a nie len florbalovými. Predstava je taká, aby chlapci netrénovali viac menej na suchu, ale aj s hokejkami v nejakých podmienkach takých, ktoré dokážu byť u nás v Poprade, čiže vonka to určite nebude, ale chceme trénovať niekde nejaké hale s hokejkami. To je, myslím, že môj cieľ, aby sa to naplnilo. Na záver rozhovoru sme sa popradského kormidelníka pýtali na spoluprácu s jeho dlhoročným kolegom, generálnym manažérom popradských pirátov Marekom Remžom. S Marekom sme už doradili, vlastne my sme mali prešli kategóriami od U16, U20, sme niekoľko rokov spolu, čiže my aj cez týždeň riešime spolu nejaké veci, čo sa týka zostavy a tak ďalej, čiže myslím, že nejaké to myslenie máme spoločné, aj ten pohľad na vec, čiže je veľmi napomocný aj na lavičke a aj ohľadom iných vecí, ktoré sa týkajú mužstva, či už doprava, alebo 1000 iných vecí, čo sa týka mužstva. Pripomeňme, že popradskí piráti sú po 12 kolách na druhej priečke s dvojbodovým mankom na prvý LG. V nedeľu sa naša kamera usadila v Žiline, kde sa konal turnaj pre najmladších hokejbalistov Prezident Cup. Piráti mali svoje želieska v obidvoch kategóriách, U9 aj U11, kde nastúpili dokonca 2 naše družstvá. Dopoludnie patrilo našim najmenším hráčom. Pod vedením Tomáša Ryška a Štefana Rybára si naši piráti počínali vynikajúco a zaujali peknou kombinačnou hrou. Chalani, chcem vidieť tu. Halo Matúš, tu som. Chcem vidieť hru poriadne. Dobre, tak jak ste hrali doteraz. Jak vpredu, tak vzadu. Viac streľba na bránku. Ten brankár nie je v istote. Vy to dokážete. Automaticky, keď dvaja idú do útoku, jeden vystrelí na bránku, ten druhý útočník ide ku tej bránke a dorážam to. Dobre? Chalani, pecka, dajte ruky. A chcem od vás počuť. Čo sme? Piráti! Nepočul som. Čo sme? Piráti! Super chalani, pecka. Dobre rozohraj. V 3 zápasoch základnej skupiny vyhrali Piráci 2-krát nad Zohorom a Topoľčanmi a veľmi nešťastne prehrali o gól s domácou Žilinou. Medzi hráčmi panovali prevažne pozitívne pocity. Miško Slodka zažil svoj prvý turnaj a hneď v úvodnom zápase sa presadil 2-krát.
Výborne, som šťastný. Spokojný. No, vyhrali sme Petri a dosť ma to bavilo, že vyhráme, že sme vyhrali, že super, že musíme vyhrať. A tak sa aj stalo. Podľa mňa ten smiešný, ktorý som dal a brankár si to nevšimol. Čiže ty si vystrelil a brankár si nevšimol loptičku a padol gól? Nie, ja som iba dorazil a gól bol. Výborné výkony v našej bráne predvádzal Mirko Drozd a v poli Janko Harabin. Aj vďaka nim dokázali Piráti vyhrať dôležité zápasy. Svoje pocity nám chlapci povedali na kameru. Veľmi dobre. Mal si tam viaceré skvelé zákroky. Ako si sa cítil v bráne? Celkom fajn. Pomáhali ti tvoji spoluhráči? Hej. A vieš mi povedať, že ako veľmi si sa tešil na tento turnaj? Strašne veľmi som sa tešil, že idem chytať. A vieš mi povedať, že kto je tvoj brankársky vzor? Tento, hej. A čo by si tak odkázal s tvojim spoluhráčom pred bojom o tretie miesto? Ako musíte hrať? Dobre, aj toto so srdiečkom a tak ako sme hrali doteraz. Výborne som hral. Skús možno povedať, že aký boli to početní super, že boli silní, alebo... Boli aj silní. Prečo sme vyhrali? V čom sme boli lepší? Viac sme mali strelby, strelili na bránu, dobre sme mali a prihrávali sme si. Čo vám hovorili tréneri pred zápasom, že ako treba hrať? Že treba hrať férovo, aby sme to neprehrali hlavne. A čo by si povedal, čo by si odkázal tvojim spoluhráčom pred zápasom o tretie miesto? Aby hrali férovo, aby dávali strely na bránu a aby dávali góly. Maťko Volanský bol naším štvrtým hosťom. Maťkovi sa v zápase proti Zohoru darilo a tak ako aj Miško Slodka tiež strelil 2 góly. Pomáhali ti tvoji spoluhráči? Áno. Ste si prihrali? Hej. A čo rozhodlo v náš prospekt? V čom sme boli lepší? Vracaní sa a striel. No, som tak bol pred bránou spolu hrať, ja som mu nahral a mal prázdnu a strelil. Že sa musíme vrácať a že nemáme čakať, že obrancovia musia hneď vystreliť na mantinel. No, že musíme hrať dobre. Sa vracať, dobre strieľať a dobré prihrávky. Piráti sa prebojovali až do zápasu o tretie miesto. Vyhrávali sme aj o 3 góly, avšak nakoniec sme mladým hokejbalistom Hankopu podľahli tesne 5-4 po samostatných nájazdoch. Žiaľ, aj takýto je šport. Chalani dali do zápasu všetko a za bojovnosť ich pochválil aj tréner Tomáš Ryško. Zápas hodnotím posledný finálový veľmi dobre, chlapci ukázali všetko, čo som od nich očakával. Bohužiaľ nevyšlo to, mali nejaké dorážky, s ktorými sme neobranili, ale celkovo celý turnaj nám vyšiel od prvého zápasu po posledný. Som veľmi spokojný. Chcem sa spýtať k tomu poslednému zápasu, že čo si povedal, keď padol gól na 4-4? Bolo to dosť nešťastný moment, no neobranili sme to, ideme ďalej, mysleli sme, že to dáme v nájazdoch, nevyšlo to, Henko bol lepší. Čo sa týka nájazdov, ako sa volil chlapcov? Mal som trojicu v hlave, ktorá by mohla to otočiť v náš prospech, nepodarilo sa, Maťko Volanský dal veľmi pekný gól, celý turnaj mu vyšiel, jak každému chalanovi, všetko je tak, ako má byť. No a na záver, ako budeš na tento turnaj spomínať? Veľmi kladne, pretože ako som spomínal, chlapci bojovali, siahali si na dno svojich síl, ukázali, čo je v nich, bol to ich najlepší turnaj, ja som veľmi s nimi spokojný. Konečné 4. miesto sa nám môže máliť, keďže výkony deviatkarov by si zaslúžili aj pohár. Chalani, nevadí, na budúce všetkým ukážete, ako ste cez zimu poctivo zamakali a vytúženú trofej prinesiete domov. Po obede nastala chvíľa našich 11-karov. Rozdelení do 2 tímov a 2 skupín chceli mladíci nadviazať na výborné výkony svojich mladších kamarátov. Trénerské trio Daniel Lipár, Ján Cetinský a Nikodem Šulík mali v hlave presnú predstavu, ako chceme hrať a prispôsobili tomu taktiku boja. Žilinská hala nám však v nedeľu neprijala, výhry sa naši mladí Piráti bohužiaľ nedočkali. Je to škoda, lebo to nie celkom zodpovedá predvedenej hre. Najmä družstvo modrých zaznamenalo
zaznamenalo 3 mimoriadne tesné prehry, vždy len o jeden jediný gól. Biely tím Popradu mal náročnejšiu skupinu, aj keď proti Sásovej bolo víťazstvo na dohľad. Na pocity zo zápasov som sa pýtal tých najpovolanejších aktérov zápasov. Ja si myslím, že hráme dobre a snažili sme sa, ale nevyšlo to. V nahrávkach a behu a s krytím hráčov. Že máme kryť hráčov a niekedy to nejde proti. Ako vám to ide v útoku? V útoku to ide dobre. A ako by si zhodnotil náladu v kabíne? Je to dobré. Trochu nám tréner hovorí, že čo máme robiť, ako si máme kryť hráčov a také veci, ale ináč dobre. Aby lepšie kryli hráčov a dávali presné nahrávky a strieľali. Celkom dobré, ale odporúčal by som aj, že by sme sa mohli zlepšiť. Pretože Prešovčani sú silnejší než my. Tak potrebujeme viac trénovať a tvrdšie. V streľbách, nahrávkach a v najazdoch. Pretože oni tie najazdy využívali. Dobre ste rozdelení? Áno. Len dvaja odpadli, no takže ja som hral za nejakých obrancoch, čiže som išiel dvakrát. Ja neviem, čo na to povedať. Hrajú rozhodne lepšie, jak ja, keby som tam bol. Že majú viac využívať tie nahrávky na streľbách. Môže to byť aj trošku lepšie, pretože minulý turnaj sme skončili 6 a teraz sme ani raz nevyhrali, no takže bolo by lepšie, keby sme sa zlepšili v tých posledných zápasoch. Svoju premiéru v pozícii trénera zažil Ján Cetinský, ktorý nám po poslednom zápase zhrnul svoje dojmy z nedele. Prvý turnaj prezident by som zhodnotil asi tak, že to šťastíčko nám chýbalo, ale nabrali sme zase ďalšie skúsenosti, vieme, na čo máme pracovať. A keďže je to moja premiéra, takže som si to celkom užil. Chalani bojovali, takisto si užívali ten turnaj. Na niektorých chybách treba popracovať, ale s tom mladí chalani majú na to času ešte, takže budeme sa tomu venovať na tréningoch. Bola to nová skúsenosť, takže viem, kde mám začať, kde sa mám odpichnúť a budeme pracovať ďalej stále. Chalani komunikujú, bavia sa medzi sebou, podporujú sa, takže je to v pohode. Spoluprácu s nami párom si pochvaľuješ? Jasne, samozrejme, ešte stále mi niečo poradí, niečo povie, ale už ma viac menej púšťa samého, takže... Jonekov prejav nám ukončuje 3. epizódu Plavby Pirátov. Najbližšie obdobie zavládne v širokej hokejbalovej rodine ticho, sviatky pokoja sa už nezadržateľne blížia. Len kreatívni poradcovia tohto milého kanálu, jak sa hovorí, furt čoska špekulujú a niet im rady ani pomoci. Čo tak asi chystajú?